Milí diváci, opäť sa vidíme pri 13 správach, v ktorých uvidíte 6 príspevkov z prostredia našej školy. Vitajte. Po duchovnej obnove pre učiteľov prišiel rad aj na žiakov. V stredu 26. novembra 2014 sa žiaci 7. až 9. ročníka zúčastnili duchovnej obnovy. Pre žiakov boli pripravené prednášky s kaplánmi a rôzne iné aktivity. Súčasťou programu bola aj adorácia v kaplnke. Na záver mali všetci spoločne svätú omšu s otcom Marcelom z Košického univerzitného pastoračného centra. Počas celej duchovnej obnovy mohli žiaci pristúpiť k sviatosti zmierenia. Tak, prišli sme tu urobiť na podnet pani zastupkyni duchovnú obnovu. Ja už chodím 4. rok tu robiť 8. 9. duchovnú obnovu spolu s nejakým kňazom a s otcom Marcelom sme tu 2. rok. Táto duchovná obnova sa mi veľmi páčila, pretože získavame to ovocie, ktoré vlastne zasiali do vás už učitelia, čiže sa s vami tak veľmi dobre pracuje a dá sa tak ďalej, či už adorácia alebo modlitba, ale aj tie prednášky, že tak veľmi pekne spolupracujete. Takže ja som z toho taká nadšená osobne, že pracujeme s ľuďmi, ktorí vlastne už sú tak zevangelizovaní a že my ďalej pokračujeme v tomto diele. Pre deviatakov bola táto duchovná obnova na našej škole posledná, ale pre iné ročníky prvá. Dúfame, že duchovná obnova pomôže žiakom upevniť si vzťah s Bohom a posunie ich to do ďalšieho života. Deti sa po roku opäť dočkali. Našu školu navštívil Mikuláš. Ráno 5. decembra potešil Mikuláš svojou prítomnosťou detí v škôlke. Spoločne mu zaspievali, zarecitovali a spolu so svojimi pomocníkmi ich Mikuláš potešil darčekmi. Zo škôlky sa presunul na 1. stupeň. Tu ho deti taktiež privítali pesničkami a dostali aj sladkú odmenu. Čokolády sa dočkali aj starší žiaci na 2. stupni. Mikuláš však nezabudol obdarovať ani učiteľov a nepedagogických zamestnancov. A on chcel ukázať tým pred príchodom Pána Ježiša Krista, že on taktiež prichádza doniesť medzi nás ľudí dobro a lásku. To je tým hlavným cieľom a to bol aj svätý Mikuláš, aby bol takým predchodcom pred Pánom Ježišom, pred jeho narodením. A tak vlastne aj tu na tejto škole sme túto radosť sa snažili odozdať deťom, nielen tým, že dostali niečo sladké a naplnia svoje brúška, ale aby mali aj naplnené srdce tou radosťou, že prišiel niekto, kto ich má rád. Naozaj sa chcem poďakovať aj im, aj pozdraviť tie deti, ktoré vlastne naozaj dobre aj odpovedali, reagovali, ale cítil som, že tá radosť z toho je a že ten svoj účel to má stále v každej dobe. Mikuláš povzbudil deti, aby boli aj naďalej dobré a aby sa aj o rok tešili z jeho prítomnosti. Posväcovanie domácnosti je dlhoročná tradícia. Okrem nich sa však každoročne posväcuje aj naša škola. Vo štvrtok, 8. januára navštívili školu páni kapláni Martin Schreiner, Marek Forgáč a Michal Pastor. Cez rozhlas sme sa celá škola spoločne pomodlili a potom kňazi pokropili svetenou vodou každú triedu. Triedy posväcujeme preto, aby tá svetená voda, to kadidlo, tak posvätená krieda, ktorú píšeme na dvere, to znamená to, aby v tej triede zavládol Kristov duch. Vo vianočnom období posväcujeme triedy preto, lebo Vianoci vieme, že to je príchod Ježiša Krista na túto zem a Ježiš prišiel preto, aby prebýval medzi nami, tak preto, aby prebýval vlastne v priestoroch, kde trávime svoj čas. Číslice znamenajú rok, v ktorom je koleda, v ktorom sa požehnáva tá miestnosť alebo ten dom, alebo či to už môže byť aj zamestnanie, aj škola. A písmena znamenajú, to sú písmena, taká latinská skratka, ktorá v preklade znamená nech Kristus žehná tento dom. Nech nám toto požehnanie prinesie pokoj a plnosť Ducha Svätého. Deti, ktoré navštevujú predškolskú triedu v škôlke, sa s ňou za chvíľu budú musieť rozlúčiť. Na budúci školský rok sa pre nich začína povinná školská dochádzka. Pred začiatkom 1. ročníka si budúci prváci musia prejsť zápisom. Tento rok pripadol na našej škole na 26. a 27. januára.
Rodičia s deťmi sa mohli zúčastniť ľubovoľnej vyučovacej hodiny na 1. stupni a zoznámiť sa s prácou žiakov aj učiteľov. Prišlo toľko detí, koľko sme očakávali, ale deti sú veľmi aktívne, hlavne pri interaktívnej tabuli, pri rozprávaní, pri básničkách. No a trošku niekde tie rečové problémy sa ešte dohľadia cez logopedičku. Deti pracovali s interaktívnou tabuľou, rozoznávali geometrické tvary a počítali. Mateta skúšala tvary, krížiky, také tvary tam nakresľovať a potom ešte, čo je hore, vľavo, pravo, aké sú tam, čo je tam, ľudia, vtáčiky. Na zápis prišlo 42 detí, z ktorých budú mať niektoré odklad. V septembri tak noví prváci prvýkrát okúsia školské lavice. Fašangy sú časť karnevalov a plesov, na ktorých sa vybláznili aj deti zo škôlky a žiaci 1. až 5. ročníka. Prvý si karneval užili 4. februára škôlkári. O deň neskôr sa vo veľkej telocvični zabávali školáci. Tento karneval je taký ako po iné roky, akurát je výnimočnejší tým, že nám pribudla jedna trieda, čiže máme 120 detí. Tieto naše deti, ako sa nám ukázali v máskach, sú veľmi pestro oblečené, čo my sa veľmi tešíme. Privládajú šašovia, princezné, piráti, nezvyčajné sú treba z kostra, snehuliak a podobné malé živočichy. Počas karnevalu prebiehali aj rôzne aktivity, ako napríklad súťaže a tance. Pri oboch karnevaloch taktiež nechýbalo predstavovanie masiek a občerstvenie. Tancovala som. Točil sa do kruhu, potom som sa rozprávala s kamarátmi, s učiteľkou. Tancoval, točil sa a spieval. No, hral som na haňačku a tancoval som. Toto obdobie zábavy sa skončilo popolcovou stredou, po ktorej nasledoval 40-dňový pôst. Počas tohto pôstu sme sa mohli v pokoji pripraviť na Veľkú noc. Niektoré akcie sa v škole a v škôlke konajú každoročne. Jednou z nich je aj Deň otvorených dverí. V utorok 17. februára mohli rodičia od 9. do 11. hodiny prichádzať, aby si prezreli priestory škôlky a zoznámili sa s jej aktivitami. No, počas školského roka máme veľmi pestré aktivity. Buď je to z oblasti výtvarnej, rozumovej, telesnej, intelektuálnej a podobne. Naviac máme vyučovanie alebo priblížiť deťom duchovnú stránku, učiť ich vieru v Boha, ako sa máme správať. V prvom rade sa mi páči vybavenosť jednotlivých tried, rekonštrukcia školy ako takej a som veľmi milo prekvapená, že triedy majú veľmi kvalitné technické vybavenie, ako je dataprojektor. A v neposlednom rade je to, že vedie deti vlastne k cirkvi a vychováva ich. Na mňa celkom príjemný. Myslím, že aj v tom, že v takom cirkevnom duchu sa vedie aj táto škôlka. Aj tie detičky boli také zlaté, poslušné. Ak sa rodičia rozhodli svoje dieťa do škôlky zapísať, mohli tak urobiť od 16. februára do 13. marca, teda aj v priebehu Dňa otvorených dverí. Je to veľmi dobré a dám tu asi aj moju malú. Akože som sa rozhodovala, že či áno alebo nie, ale veľmi dobre. Škôlka je veľmi pekná, triedy sú pekné, sú krásne presvetlené, slnečné, milé pani učiteľky, zariadenie škôlky a celkovo je to fakt výborná atmosféra momentálne. Moje dieťa sa tu doslova že našlo a budeme ťažko odchádzať domov. V súčasnosti má materská škola 6 tried, v ktorých je umiestnených 120 detí. V budúcnosti plánujú zriadiť 7. triedu pre deti s odloženou školskou dochádzkou. To bolo na dnes všetko. Uvidíme sa už čoskoro pri 14. správach. Dovidenia.